Takže nazbierali sme si šišky a zo šišiek si dnes budeme robiť taký záväz alebo záclonku na okno. Ale ešte skôr, ako začneme pracovať, si pripravíme také postavičky zo šišiek a budú takí anielikovia a čerti, ktoré potom navešame na koncové časti závesu. Takže budeme im robiť také golírky, aj keď je to materiál čisto prírodný. A ja by som najradšej robila limčeky z nejakého šupolia a tak ďalej, ale keďže tento záväz je určený do detskej izby, tak môžeme použiť aj rôzne textílie, gorálky, dajme tomu vlnu, môžeme použiť kožušinku na vlasy a tak. Takže povedala som si, že použijem aj takéto textílie, keďže je to do detskej izby. Takže na golierik použijeme asi nejakých 25 cm takejto krajky. 25 cm krajky a asi nejakých 6 cm bude vysoká. Takto nejakých 6 cm. Takže si to odstrihneme. Teraz si to nazberkáme nitkou. Takto jednoducho. Strihneme a tu si to jednoducho iba zauzlíme. Takto a límček máme hotový. Môžeme si urobiť límčeky aj napríklad pre čertov z takéhoto čierno-červeného materiálu, ďalej pre anielikov znovu z krajky, ktorá nám pozostávala, alebo aj z takýchto nejakých kockovaných materiálov. Je to na našej fantázii. Takže golierk sme si predchystali. Teraz si nachystáme niečo na vlásky. Hlavičky budeme robiť z orechov. Budeme tam prilepovať takéto kusky kožušinky pre anielov, pre čertov z takejto čiernej kožušinky. A môžeme si ešte urobiť aj také veselé vlasy pre anielov z vlny. Takto. Takže z tej vlny si to urobíme tak, že si zoberieme krabičku od zapaliek, na ktorú si namotáme vlny, asi tak nejakých 10 krát, takto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nejakých 10 otočení. Odstrihneme. V strede si to takto zviažeme. Otočíme na druhú stranu. Zviažeme si to aj tu.
Tu si to prestrihneme. Na druhej strane. A vzniknú nám takéto veselé lásky, ktoré potom budeme takto lepiť. Takto. No a teraz si na šišku nalepíme gulieriky. Nalepíme golierik čertovi. Takto. Tieto golieriky som si vymyslela preto, že na tej šiške ten orech drží veľmi zle. Bo obidvoje to je taký drevnatý materiál a predsa len tá textília nám to trošičku lepšie zafixuje. Takže takto dobre si to natrieme. Prilepíme tam takto ten orech na textíliu. Tam by to malo trošku lepšie držať ako na tom samotnom, na tej samotnej šiške. Nalepíme golierik na aniela. Takto. Pridržíme. Tak. Necháme trošičku vyschnúť. No a čertovi môžeme prilepiť takéto vlasy z takejto čiernej kožušiny so zbytkou. Takto. Rožky mu urobíme z feferónky, ktorú si odstrihneme. Zrnka vysypeme, tie ešte môžeme použiť do gulašu. Takto. No, to je také ľahučké tá feferónka, čiže ono sa to v tej kožušinke tam udrží. Takže zrnka pekne takto vyprašíme. Položíme. No a môžeme prilepiť rožky. Takto jeden. Druhý. Tento prírodný materiál je taký vďačný, že ozaj sa z toho dá všeličo. A potom ešte domalujeme oči. No a
tomuto anielikovi môžeme prilepiť vlásky. Aby si urobili tieto. Takto. A tiež domalujeme oči. Ale ako som už povedala, môžeme prilepiť aj takúto kožušinku bielu. Takže je to len na nás, ako si to urobíme. Necháme trošku vyschnúť a namalujeme im oči. No a teraz namalujeme latexovou farbou alebo bielou temperkou oči, ktoré tiež budeme musieť nechať trošku vyschnúť. By sme mohli pokračovať. Takto. Anielovi. Necháme vyschnúť a budeme pokračovať za chvíľočku. Domalujeme si oči. Takto. Ešte aniela. Trošku horšie sa to robí, lebo orech je hrbolatý. Takže je to také šakovaké. Sa usmieva. A ešte mu môžeme prilepiť hviezdičku z badiánu. Takto. A aniela máme predchystaného na náš záves. Spolučerpam. Takže šišky na náš záves si najskôr v saponátovej vode pekne umieme, pretože sú od prachu, zbierame ich po zemi, takže a niekde majú oni aj semienka, takže tie semienka povypadajú. Takže si ich pekne takto premijeme, môžeme si ich ešte oplachnúť čistou vodou a potom ich poukladáme sušiť. Šišky sa sušia také 2 až 3 dni, pretože oni sa teraz zatvoria a nemohli by sme s nimi pracovať, takže musíme počkať, kým sa šišky znovu otvoria. Takže šišky nám za 2 dní pekne v teplom prostredí
vyschli, otvorili sa a môžeme začať viazať na špagatík. Takže ideme viazať záväz zo šišiek. Ja mám okno od garníže dolu dlhé 2,5 metra. Tak som si namerala hneď 6 metrov takéhoto špagatika a môžeme začať viazať. Takže najskôr si urobíme takúto slučku. Toto potom pekne zavesíme na štipček hore na garnižu a ideme viazať prvú šišku. Takže urobíme si takto si to chytíme. Urobíme si takýto trojuholníček ako keby. Robíme takýto pohyb. Takúto slučku. A keď máme túto slučku hotovú, tak tam pekne navlečeme takto šišku. Niekedy sa to pochopí, ale to nevadí, lebo záleží aj, že kde to navlečeme, do ktorých týchto medzierok. Takže prvú šišku máme uviazanú. Zavesíme si to, ja som si to zavesila na skriňu na takúto uchytku, pretože keď skúšala som to aj na koberci robiť, ale sa mi to všetko pochopilo. Takže je dobré, keď si to takto niekde zavesíte a pekne robíte postupne. Takže ešte raz. Asi 10 cm od tejto prvej šišky si to znovu chytím. Urobím si takýto trojuholníček. Znovu si to takto prevlečem. Urobím si slučku a šišku tam jednoducho navlečem. Takto pekne. Môžeme hoci kde máme také voľné miestečko, takto. A teraz sa to len pekne zatiahne. Takže takto. Ešte raz zopakujeme. 10 cm, asi tak 10, 12, aby boli troška tak nahustejšie, si urobím trojuholníček. Urobím takýto pohyb prstami. Slučku. Takúto peknú slučku. Priložím si šišku. Navlečem. Pritiahnem. A vlastne takto nám to pekne vzniká. A toto už pekne na štipček zavesíme. Toto. Kružky máme na garníži, takže vlastne to budeme potom takto navliekať do takýchto štipčekov. Je to praktické, že sa dá pekne aj odostierať, keď chceme otvoriť okno, takže si to pekne odostreme. Takéto časti, ako je toto, si môžeme odstrihnúť, prípadne tu zaviazať nejakú ozdobnú mašličku, komu by to ešte vadilo, tento úzlík. Takže takto a zavesíme to pekne na garniš. Záves zo šišiek vyzerá takto, keď je hotový. A myslím si, že je to veľmi pekná ozdoba do detskej izby. A tesne pred Vianocami si môžeme zavesiť tieto postavičky, ktoré sme si urobili predtým. To ich zavesíme na hačík. Anielov. Nie je to nič ťažkého, len treba na to mať čas. Trošku dlhšie to trvá.